Dobrý deň. Dobrý deň. Dneska štandard 2 dní prešli, dáme replay. Kúkneme dneska Kida. Takže nechovajte sa ako Kidi. A hrajte Kida. Napríklad to bolo akože moje úvodné slovo. Bolo toto. No. Jarino, ty si pýtaš protilietadlovú podporu, keď hráš Kida? No, normálne stopnem to nahrávanie tých hovado. Toto milujem, keď hrám lietadlovku a zrovna Haaland alebo Wooster mi to na čo klikujem, že začí protilietadlovú podporu. No Kidiak je výborný, neviem, či mám Kidiaka nejak extra komentovať, však to poznáte sa úplne všetci. Prémiové dedlo na osmičke, americké. Má to síce len 4 torpeda, za toto má úplne pohodinové delá. Najväčšia výhoda Kida je heal a hlavne to, že má to baráž, to znamená, že Kid je doslova gumbold, ešte k tomu s barážou a brutálnymi jáčkami. Tie torpeda sú na okrasu, keď nejaké trafíš, je to fajn. Každopádne vďaka tomu healu a baráži je to úplná šupinda. A samozrejme štandard americký smoke, takže... Okrem toho iného, že si sadneš do smolčíku a farmíš si nepriateľov, tak ako všetko ostatné, no ty vole. Hneď do štartu kúkam na to minimap, pozrite sa na ten fenomén nádherný. Z ľavej strany mapy ide Brandenburg a Queen Elizabeta a zasa idú smerom úplne napravo. Pane Bože, vysvetli mi niekto raz v živote v tejto hre, prečo tí ľudia, keď sa spawnú pod Ačkom, prečo idú na Cčko, ako čo ich vedie k tomuto, akože hneď počinu z úvodu. Ja mám na toto neuveriteľné nervy. Ja bych normálne tých ľudí odpájal od internetu na mesiac za toto. No dobre. Poďme sa vedovať Jarinovmu výkonu. Torpeda na široko, púšťame až 4, takže to bude celkom vtipné. Ja to osobne teda... H5, že? Tak som nie, jedno zabudli. Jedno je bonusové. Ja to teda robím ako veľmi rád, keď teda dedečko ide na mňa a stále hovorím, že ono je to strašne super, pokiaľ na dedlo idú torpeda, pretože... Tým pádom to dedečko doslova, že nútiš niečo robiť. Takže... Akizuki, neviem či tam chytila torpedu z lietadlovky, my sme Akizuki dali 7000 torpeda, tam idú, je to celkom príjemné. No tu sa ešte dosmoučíme, počkáme si. Princ Heinrich ide. No tak poď. Inak strašne by som sa potešil, keby teraz napadol tú torpedu do tej Akizuki. Je, počkaj, už, možno. Bude, nebude. Ah! Kámo! A to sú tí, toto sú tí chlapci, čo sa zastavia do smoku. Absolutne ako neriešia, že ide dedečko po nich strieľalo. A že každé dedečko má snad torpeda, teda keď nerátam tie európske. Že s najväčšou pravdepodobnosťou ti do toho smoku to jedno torpedo proste dopláva. No jo no. Tak jak som povedal, že mám Akizuki 7, tak už mám ani viac. Fajn. Prince nabehol bližšej, my už na ňo svietime. No, dobre, torpeda aj za Akizuki idú, výborné. Tak fajn. Aj tlačo, vyžereme? Nevyžereme? Nechceme ho vypapať. Dobre. OK, tak kepiček máme, aj tlama máme. Dívaj sa na ten tým, pozri sa na tú minimapu, pozri sa na to ľudia, to je fakt, to je... Celý tým sa ide narvať na C-čko, ktoré je kepnuté, kde zomreli dvaja enemáci. Ale aj napriek tomu, ten hyper s tým Brandenburgom a Queen Elizabethou stále smerujú do C-čka. Hej. Že keď si zoberiem OK, tak si proste, jak to mám povedať slušne, počkaj. Keď sa bojíš byť sám na tom kepe a niečo hrať v tejto hre, a utekáš teda k svojim spoluhráčom, teda, lebo akože takto ti to ten tvoj dvojbunkový mozoček povedal. OK, tak ešte tuto niekde to akceptujem. Tak mi vysvetli, no Jarino už na nich kliká, no. Tak ako nechápem tomu, ako keby, tej logike, že keď už teda vidíš, že to celý ten keb je kepnutý, dve mŕtve lode, vidíš, odkiaľ ti idú enemáci a ty aj tak stále ako smeruješ na kraj tej mapy. Prečo sa už neotočili tie lode a nevracajú sa nastred bojovať o to Bčko? Jako to je... To je strašný hnus. Fakt.
veľmi, veľmi, veľmi nepríjemné takto, keď máš takýchto spoluhráčov. Je to fakt, je to šialené. Je to odporné hlavne z toho dôvodu, že fakt oni proste budú utekať a čokoľvek treba v tej hre spraviť navyše, tak si to doslova musíš robiť sám, takže... To není úplne to hranie, ktoré chceš. A? I need support. Pozri sa. A celý tým úplne... Tí to ešte úplne obchádzajú pre istotu Atago, že by sa ešte Atago zastavil do torpedka. Alebo ho stihne dodžnúť, ne? No jasné, ten ho stihol dodžnúť. Tam medzera bola akože jak na ňo. Nenápadne Wargaming hlavne. A Magi tam zabilo Colorado. Ja si dneska hovorím, že či je lepšie hrať vlastne Rankedy alebo Random, pretože v Rankedoch sa nerozčuluješ až tak veľmi v úvodzovkách, áno, len z dôvodu, že tam není až tak veľmi tých hráčov, ktorí postradajú akúkoľvek nekože prehľad o zrovna hernej situácii alebo nejakú tú hernú logiku, že preto na randome pri dvojnásobnom počte ľudí je väčšia šanca naraziť na takýchto ostrelaných morských vlkov. V obrovitanských úvodzovkách bolo toto. No šialené bola čo. Je to špatné, pretože ja vám to poviem z osobnej skúsenosti, však tá je najlepšia. Máte dedečko, ktoré má super smoke, síce nemá torpeda, ale má super smoke. A vy by ste si fakt chceli aj zahrať s tými delami a vy presne vďaka takýmto teammateom vy ste doslova že donútení si vybrať dve možnosti. Buď teda sa prifaríte k ním, to znamená postavíte sa asi niekde okolo toho tripica a budete tam v podstate akože čakať na to, čo sa kde stane, alebo sa pokúsite niečo spraviť a vyhrať to, to znamená kepovať, obchádzať to a blablabla. Pritom by ste si úplne kľudne mohli nájsť pozíciu jak pán, niekde proste akože na pohodu, niekde kryť sa skalou, aby vás to niečo nevytorpilo, aby vás niečo nevyhydrovalo, sadnúť si do smočiku, využiť tie dela, zapalovať tie lode, prípadne prehadzovať v podstate nejakú skalu a proste doslova si farmiť úplne v pohode aspoň pár minút z tej hry, že si dokážete vlastne užiť ten damage a vy vďaka takýmto ľuďom, ktorí sú, pozrite sa na tú minimapu, Jarino teraz to čo robí, robí úplne bravúrne a dívaj sa na tú minimapu. Tie lode okolo to parsevala proste, to je niečo, čo to sa nedá jednoducho proste pochopiť. A im je to úplne jedno. Oni sa proste postavia šiesti na jeden štvorec alebo okolo jednej letadlovej lode a on pokiaľ bude strieľať len prednými delami, jemu je to jedno. To je hodne špatné. Ja toto fakt nemám rád, lebo potom ako... Vždy to tie hry potom vyzerajú tak, jak na tých rankedoch, že čo si doslova nespravíš sám, tak to nemáš. A tam už je proste len akože otázka toho, že či chceš vyhrať alebo si chceš nafarmiť. Dokonca si ani nedofarmíš veľmi, pretože tvoj tým je ochotný potom po jednom vychádzať z tej bublinky, divaj sa. Pozrite sa na tú minimapu znova. Colorado, Tripic a York smerujú na zbytok lodi. Oni sú od nich totiž to moc ďaleko, sú vzdialení a oni si myslia, že keď sa budú držať akože za ruky, všetci, tak tým pádom to pôjde ľahšie, to bude nejaká špeciálna aura. A na to, aby sa dokázal držať za ruky, tak tá loď musí byť akože nalepená na tej druhej lodi samozrejme. Aj tie lode sú obrovské a nikto nevyzerá jak ten Mr. Plastic zeleného z Fantastickej štvorky, či jak sa volal. Takže ako chlapci idú k sebe na tú podporu. Alebo možno je party proste na Queen Elizabethe je party a oni idú na pivo, ja neviem. Ale každopádne ten tým proste smeruje do, ako fakt na jeden štvorec, neuveriteľné. Ako to je paradinda, ja si myslím, že tieto úkazy v tej hre sú častejšie pomerne. Buď sú všetci zalezení na line AB alebo IE, samozrejme z opačnej strany. Všetky bitevky poskovávané, to sa väčšinou deje na top týroch. A na týchto low týroch je to proste ako... na týchto low týroch je party na G7. Teraz bol summit G7 a vidíš? Pred pár dňami bol summit G7, tak možno... Tak takto vyzerá summit G7 v našej hre. Pozrite sa na to. Chápeš? Normálne G7 summit. To je... Dáme si to robím screenshot. Neuveriteľné volače. A že to tým chlapcom nedojde ani len trošičku divné. No, tak my musíme normálne strelať kamo atako delami.
Čož teda, fú, veľce špatný nápad reálne, pretože ako atako, keď ťa napali jednou plnou salou, tak ako to nechceš, no, už doletelo atako. Toto pre istotu doletelo ešte aj, Jorgo nám ho vyžral, výborne, po tom, čo to horlo. Toto už je letadlovalo, tu nad nami lieta. Takže teraz začneme teda riešiť tá Ačka, hurá. Ďalšia lodička tam zomrela, strašlivou smrťou. To sú teda veci. Ešte, že ten kit kámo má heal, fakt. Keby ten kit nemal Ačka a heal, tak toto je celé zle. Byť to štandardné dedečko, štandardné, to znamená len s tými torpedami, tak je to proste... Jak dostane 2, 3, 4 bomby a tým to proste končí. Amagi ponad do ostrov, no hurá. Už sa nám to trošku uvoľnilo. Ten stred mapy, už tam nejakí tí enemáci samozrejme pozemierali. My si ideme kepnúť ďalší kepiček. Pretože keď to tu nekepne Jarino, tak no, tentokrát možno Canaris teda do toho smeroval. Musím povedať teda, že Canaris, dobre. Canaris z môjho pohľadu jediný ospravedlnený, ako sme sa včera dozvedeli, tak keď hráš 10, keď tam 8, tak tie hrať nemusia. To bolo včera na streame. Každopádne ja si osobne myslím, že Canaris je zrovna tá loď, ktorá v akomkoľvek matchmakingu, v akom veľmi sa vystrakovať nemusí. Fú, to je hodne špatná loď. A to som si vážne myslel, že aká bude strašne bombastická, že keď dojde celá tá španielská lajna, že človek sa na nej doslova naexpí toho kapitána do budúcna. Ja nesom si tým úplne istý, týmito vecami. A magi dva ohne, no. Tak to je veľmi príjemné. Ja len pripomínam, že doslova Jarino ho má do 2 kg navyše už v tejto chvíli, pretože Atago mu jednoznačne horlo a tam ho posledným ťukom, keď mal ťuknúť ohník, tak doletelo Jorková salva, takže ako to Atago bolo jednoznačne jeho a keby teda fyzicky doklopol to Ruprecht, tak by sme mohli mať 4. Nie, škoda. Škoda. A pán s Jorkom opustil summit a odchádza preč, samozrejme. Pán s Jorkom odchádza cez stred mapy rovno pred enemákmi, aby vytrpl Hokiho, výborne, zomrel na to sám. Ale ja si myslím, že on bude spokojný, že ako vymenil sa, tak to je aspoň niečo teda. To sú mi veci. Normálne niekedy uvažujem nad tým, že či títo ľudia, ako normálne by som si chcel poslať screenshoty po tej bitke, že koľko tí ľudia vlastne zahrali v tej hre. LOL, tak to bola, čo za halus práve. Ty cheater hnusný. On strieľal po Amagi, aby ju zapálil. Niekde okolo Amagi dopadlo granát a zabil ponorku. Kámo, tak to čo je? To čo je? Tak toto je moc. Tak toto vyhráte dokonca. A to som ťa tu doteraz lutoval, že jakých máš zlých spoluhráčov. A ty tu normálne zabíjaš naslepo ponorky cez pol map, no tako vieš čo. Chápete to? Normálne by som mu napísal Twitter a dal report. Tak ide k Gnajska. Ide k Gnajska na výlet. Tak. More, smoga, fire! Dávaj, zap to. Zap to, niečo naklade vajíčka. Ne? Jarino takticky vyčkáva, aby ju nevystrašil. Dobre ty. Dobre ty. No, Gnajska smeruje celkom pekne. Ne? Není liš pravda. Kámo, to je jak... Akým spôsobom chytí torpeda? Časť prvá. Bum. Bum. Double flooding. Pekne. Pekne. No už teraz už len zapáliť. Donútiť ju vystreliť. A len to zapáliť a... Pekný damáž, pekný kilíček. A tak to už možno ani nemusíme zapalovať. Ono to totiž to, ono to dofladovalo. Aha. Aha. Takže... Takto to je. Takto to je. Takže nielenže v podstate ako platení herci, tak tento pán bol 100% zaplatený, to ti neverím. Takže tu vlastne ty si nahovoril svoj tým, aby vlastne ti nezavadzoval v tejto hre. Takto ty si to myslel, tento replay. No tak. Strašne ma zaujímalo, že koľko vlastne ťa toto stalo dublonov, táto hra. Zaplatiť vlastnému týmu, aby sa ti nemotal po mape, kým si ty farmíš?
aby si mal ten priestor. A zaplatiť NMA-kom ešte za to, aby teda ako boli spolupracovali. A podľa mňa tá ponorka, keď si strela na to Amagiona, doslova naháňala tie granáty, že jeden nejaký čapne. To som ešte nevidel, aby niekto strel naslepo po inej lodi a zabil ponorku. Kámo, dedečko? Áno. Keď má dedečko malo hapeček na hladine vynorené, tak ako to už sa stalo x krát, ale... že ponorku normálne čapneš na hladine vedľa spojeneckej lode, tak to by som strašne bol rád zvedavý, koľko tá ponorka mala hapeček, ale keďže Jarino poslal z tejto hry kompletné screenshoty vrátane nastavenia počítača, konfigurácie Windowsu a neviem čo všetkého, koľko z tých screenov tam je, tak ja po 5 rokoch hrania, tak tým pádom sa veľmi rád na to pozriem, že za koľko vlastne tú ponorku tam doklepol, lebo to je úplný humáč. Mexiko tam horí, takže to je fajn, medzi tým dostalo torpida, aj to je fajn. Kanary sa prihodil konečne do hry, chuďák, no. On to má hold v živote ťažké, ten Kanaris, takže ako tomu nadávať nebudeme. Každopádne zbytok tých pánov na summite, ten bol úplne úžasný. Summit G7, kámo, to je moc. No dobre, Mexiko. My zase prekepovávame to Bčko už druhýkrát pre istotu. Lebo ako, čo by si mohol ako dedečko mať lepšie ako 4 kepy v jednej hre? Jelina ešte pozýva Kanaris do smoku. Oj, ty beťar! Čo tam s ním chceš robiť pod rúškom zahalenia? A Mexiko tam horí, to by tam mohlo reálne dohoreť za chvíľu. Obsadené. Mexiko mŕtve s Krakenom tým pádom. No mohlo byť minimálne 6 teraz, až 7 by som povedal. Úplne s prehľadom v tejto chvíli. Hovorím, obrovská výhoda dedečka Kid je presne ten heal. Vždy tá situácia, ktorá ťa privede v podstate do toho, že musíš fajtiť ťa. A tým pádom postrácaš určite nejaké hapečka. Bez toho to nejde. Tak toto jedlo si to vďaka tomu healu ešte vie nejakým spôsobom napraviť. To je ako hodne, hodne prínosné. Ja rozmýšľam nad tým, že čo si ešte porobil, keď tam majú fajn Leandra, ktorý bol full. A ešte tam majú lietadlovú loď. Na to, že máš Kida a máš len 4 lietadla, na čo tá lietadlovka? Lietadlovka lieta celú hru. Jako... NMAcký tým má jedno dedečko, jednu ponorku, hej? Ty máš lietadlovú loď a... ako vôbec si nezaujíma to jedno dedečko, ktoré ti beha stred do mapy a gapuje ti všetko, čo vidí? No to je také... ako zvláštne. Pán v lietadlovke to mal asi hodne teda, iné, no poď. Pekne, pekne to lieta, pekne to lieta. Tyšická, ajajajaj. A to je smolík. Pekne ten parseval, no, musím povedať, že pekne parseval. Tento tam vybojoval, vylietal pekne. Joj. Teraz poďme na tie screenshoty, ako. To ani neviem teda, či teda, najlepšie na tom je, že Jalino to hrá na registračnej pokladni, preto máme takýto displej, to je veľkosť screenshotu. To je proste, ja neviem, počkaj, teraz musím, ja neviem, či to má 7, to nemôže, môže mať 17 palcov, čo ja viem. Priložím, uvidím. No nič, každopádne, Melónik doma, Krakeniach 130, 4 kepy, 2700 base expo a to bol top tier, pretože boli tam aj 6-ky. Takže veľká gratulka, no poďme hľadať. Ponorka za 111. Tony Stark, ja aj v tej ponorke bol Tony Stark. No tak to potom vysvetľuje. To vysvetľuje, pozri sa, jeden screenshot, druhý screen, tretí screenshot. Koľko však ty si nahitoval celý jednomácky tým. 5 lodí je tu, úplne iných 5 lodí je tu. A vlastne hej, ešte tam Jorga Šokaku. Pekne. Jako trafiť z 12 lodí, trafiť 10, to je fajn. Ďalší screenshot boli penieži, pretože je 991 tisíc čistom. Ďalší screenshot je kapitán. Jak ho máš postaveného? Kapitána, vy uchyláci. Takže takto. A to je asi tak všetko, lebo ďalšie screenshoty už budú určite moje holé fotky. Takže sa musíme vrátiť na túto stranu. Tak.
a trošku to zväčšiť, aby mi to neklalo tak oči, že čo, na akú veľkosť sa pozerám. Počkaj, ešte to vlastne, ešte tam je trošku černého. Tak, teraz mi dobre? Teraz mi dobre, tak trošku, výborne. No, čo k tomu dodať? Bolo to milé, bolo to zábavné, bolo to fajn. Není nad to mať spolupracujúci vlastný tím a ešte najviac samozrejme spolupracujúci enemánsky tím. Veľce pekné. Ty torpeda skýda, to je ako celkom fajn. To v podstate nemáme o čom. Lietadielka síce neboli, ale boli 4 kepičky a bolo 9 ohníkov, takže fajn. No, takto. Bolo to. Ďakujem ti pekne za poslanie replayu. Videl som veci, ktoré som zasa raz nechcel vidieť v prípade toho summitu na G7, ale zasa ako veď komentujeme to, čo vidíme, že? Takže, no nič. Jarino, každopádne dúfam teda, že nezarábaš len na dublón a neplatíš takto tých hercov. A tako, vám ďakujem pekne za pozeranie, milí priatelia a vážení diváci. Jaký som na vás milý, že? Určite čakáte, čo po vás chcem. Nič po vás nechcem. Po obede sa vidíme na streame. Takže majte sa krásne, píšte bosne a nezabudnite, dneska je štvrtek a sú len 4 dní do mojich narodenín, v nedeľu bude narodeninový stream, takže hovorím to vopred, aby ste vedeli, že kto sa nezúčastní, tak sa nezúčastní. Tak, nič, idem sa venovať boholúbej lepšej činnosti, počujeme sa neskôr, papky a papapa.